S motom Farby života sa začal v Berlíne najväčší open air festival svetelných inštalácií na svete. Do farebných iluminácií sa oddeli aj známe dominanty mesta. Festival svetiel priláka každý rok do Berlína 100 000 turistov z celého sveta. Festival svetiel býva už tradične vrcholom akcií počas berlínskej jesene. Veľa ľudí sa hneď v prvý večer zhromaždilo pri Brandenburskej bráne, ktorú čoskoro na niekoľko mesiacov zahalí lešenie pre čistiace práce po tom, ako jej stĺpy poliali aktivisti tzv. Poslednej generácie agresívnou farbou. V širokom centre mesta je až 85 diel svetelného umenia. Návštevníci neskrývajú nadšenie. Som na ceste domov do Bavorska a všade po meste som videla plagáty a tak som si povedala, že si to musím pozrieť. Je to fascinujúce, veľmi sa mi tie svetelné inštalácie páčia. Osvietené objekty oživujú večernú atmosféru. Je pekné byť tu s priateľmi a vychutnávať si svetelnú show, ktorú pripravili umelci z rôznych krajín. Ich odkazy prostredníctvom iluminácií sú tiež zaujímavé. Je to veľmi pekné a farebné. Prišla som do Berlína na týždeň a je to dobrý spôsob, ako objavovať mesto. Milujem festival svetiel, chodím sem často a toto je môj tretí festival a je prekrásny. Po 2 rokoch je opäť osvietený aj Berlínsky dóm, pred ktorým sa každý večer tiesnia tisícky ľudí. Nechýba ani opera, katedrála svätej Hedvigy, luxusný hotel de Rome, televízna väža na námestí Alexanderplatz či inštalácie na Postupimskom námestí a k tomu veľa svetelných atrakcií. Festival svetiel bude tu v hlavnom meste Nemecka 10 večerov a potrvá do 15. októbra. Vstup na všetky svetelné inštalácie je bezplatný. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.